Čaute pri novom videu. Idem si kúpiť cukríky. Tak idem dovnútra. Pozrite sa, ako veľa cukríkov. Som v Poľsku, tak preto tu je tak veľa tých kroviek. A teraz tu sú tie marshmallows a tak. Ty kokos, pozrite. Pozrite, aj to. No. Ty vole, je to dosť veľa inak. A teraz? Kokos, pozrite, ako veľa makroniek. To všetko sú makronky a tu sú ešte tieto. Zabudol som, ako sa to volá, ale pozerajte. Ty kokos. A keď už sme pri tom, dajte odber, prosím. A teraz, takže tu sú vanilkové, toto neviem, pivové alebo aké. Toto, ty vole. Pozrite, kokosové, malinové. Ešte takto. Keď si chceš zobrať, tak si môžeš zobrať do takýchto boxikov alebo do týchto takýchto papierových sáčkov a ty kokos, tu ich je dosť veľa. Aha. Toto som myslel. Týchto. Alebo si to môžeme zobrať aj do takýchto plastových tých oných. Haha, to čo je? Tak ja už si idem niečo vybrať a ukážem vám, čo som si vybral. Toto som si kúpil a možno zajtra dojdem zás. Tak čaute a dajte odber. Čus.